Uvedom si to, Anna Kristína. Frida si myslí, že zvíťazí. Ale ja som presvedčená, že s tvojou povahou máš šancu vyhrať. Dúfam, že je ti jasné, že svoje miesto si musíš veľmi tvrdo vybojovať. A nielen v tomto dome, ale aj v továrni. V továrni, doňa Josefa? Áno, áno. Postaraj sa o potreby robotníkov. Na tom Fernandovi vždy mimoriadne záležalo. Dobrý deň. Dobrý deň. Luča, pás, prineste raňajky. Vyrušil som vás? Nie, kdeže? Dnešné noviny, senior. Ďakujem, Mojses. A kde je Frida? Vo svojej izbe, senior. Ak si bude niečo želať, vyjdite jej v ústrety, Mojses. Ako si prajete, senior. Ďakujem, Mojses. Myslím si, že doňa Josefa má pravdu. Ak zaujmeš svoje miesto vo fabrike, určite nám v mnohých veciach pomôže. Cecília, naozaj tomu veríš? Áno. Viem, že by to vôbec nebolo ľahké. Prinieslo by ti to veľa problémov. Ale pre nás všetkých by to bola úžasná pomoc. Povedzte, mám pravdu? Dobre, tak potom nemám viac na čo čakať. Urobím to hneď teraz. Idem. Anna Kristína. Poprajte mi šťastie. Bravo. Bravo. Niečo povedať? Toto som ti chcel povedať. Nechaj nás o samote. Čo tu robíš? Tvoja teta ma požiadala, aby som zaujala miesto v továrni. Dúfam, že ti to na vysvetlenie stačí. Týmto miestom si predsa vždy opovrhoval. Odteraz je moje. Nehovor. Od dnešného dňa budem viesť továrenie a budem rád, ak to budeš akceptovať. Si v mojej kancelárii. Takže, prosím ťa. To nepôjde. Pochop, že nemôžem sklamať doňu Josefu. Nechcem s tebou pracovať. Nepotrebujem tvoj súhlas, ostanem tu. Mali by sme spolupracovať. Ako manželia máme rovnaké práva a povinnosti, o ktoré sa musíme deliť. Ďakujem. Nie za čo. Vstúpte. Práve som skončil s tým... Musím vybaviť niečo v meste. Budeš ma dnes ešte potrebovať. Teraz nie. Môžeš odísť. Ďakujem. Počkaj. A ja mám právo vedieť, kam si sa vybral. Octavio, čo to má znamenať, ha? To znamená, že aj táto seniora sa podieľa na vedení továrne. Octavio, a ty to dovolíš? Nepotrebujem jeho povolenie, Marcial. Neodpovedal si mi. Kam ideš? Idem do nemocnice pozrieť jedného priateľa. Chceš niečo? Nie, môžeš ísť. Ďakujem. Nech sa páči. Anna Kristína, chcela si ma vidieť? Áno. Chcem preveriť pár vecí ohľadne robotníkov. Potrebuješ niečo, Čente? Nie, Ja som si vás dal zavolať pre to isté. Aha. To je vrchol. Keďže chceme diskutovať o rovnakom probléme, poďme si sadnúť. Dúfam, že sa nám to podarí vyriešiť. Tak dobre, súhlasím, ale dúfam, že spolu budeme riešiť len pracovné problémy. Nič viac. Preštudujem si kolektívnu zmluvu. Uvidím, čo sa tam dá zmeniť. A vy sa porozprávate s robotníkmi, ako zvýšiť produktivitu a predaj. Ste spokojní? Samozrejme. Ja by som vám chcela ešte niečo povedať. Predaj by sa zvýšil, keby sme uviedli nové vzory topánok.
Áno, Cecília má pravdu, ale netreba meniť celú výrobu, to by bolo zbytočné. Napríklad líniu tých tradičných modelov pre mužov, ako sú Oxfordky či mokasíny, môžeme zachovať ako doteraz. Navrhujem, aby sme skúsili nový dizajn topánok pre mladých ľudí. Vždy som súhlasil s tým, aby ženy mohli pracovať. Takže budeme podporovať robotníčky. Navrhujem vyhlásiť súťaž v kreativite. Najlepší model odmeníme. Bude to štedrá odmena. To je fantastická myšlienka. Urobme to hneď. Navrhujem, aby táto cena niesla meno Dona Fernanda Villareala na jeho počesť. Je to veľmi dobrý nápad, súhlasím. Teraz vás pozývam na obed. Uvidíme sa neskôr. Pozvanie patrí aj tebe. Nevravíš, že práca je prvorada? Tak dobre, poďme. Pozor. Ďakujem. Naozaj, to ste mysleli vážne? Tak vy ste vdovec Šente? Veru, tak áno. Áno, ovdovil som, keď bola Cecília celkom malá. Ešte mám aj syna. Tiež pracuje vo fabrike. Volá sa Nassar. To je dobre. Bývate tu, v Guanajuate? Áno, kúsok odtiaľ to je to slušná štvrť. Muselo to byť pre vás ťažké. Octavio Villareal predstiera, že sa zaujíma o zamestnancov. Nesmieš mu uveriť. Neviem, či to predstaviť. Prečo si to myslíš, Anna Kristína? No, Cecília, ja ho poznám. Je to tvrdý muž. Ale mňa už neoklame. A váš syn? Veľmi ma zaujíma, čo týmto sleduje. Hlavne, že máme prácu. Dobre, to ste ma potešili, Čento. Úžasné. Zmeny, ktoré sa chystáte urobiť, sú skutočne skvelé. Páčia sa mi. Miláčik, ak potrebuješ pomoc, môžeš sa na mňa obrátiť. Ako mi môžeš pomôcť? Drahý, nezabúdaj, že som pracovala ako sekretárka. Bolo to síce už dávno, ale na administratívnu agendu si ešte dobre spomínam. Prepáč, ale administratívu má na starosti Marcial. Nemyslím si, že by ju potreboval. Aký je tvoj názor? Potrebujem ťa. Prepáč, ale potrebujem sekretárku. Frida sa na to hodí. Tak, dobre. Už si ma presvedčila. Miláčik, vedela som, že ma budeš potrebovať. Mám z toho radosť. Nápad o bezplatnom rozvoze dostala doňa Josefa a je fantastický. Vidno, že to vymyslel niekto, komu naozaj záleží na osude zamestnancov. Anna Kristína! Anna Kristína! Čo sa stalo? Don Rodolfo. Čo sa mu Práve stalo? zomrel. Teraz sme sa to dozvedeli. Jose Alfredo. Jose Alfredo ma určite potrebuje. Senior, ospravedlňte nás. Videl si to, drahý? Miláčik, ani si nespomenula, že si jej manžel. Ak dovolíte, senior, myslím, že by sme mali ísť teraz na chvíľku k Morenovcom. Samozrejme. Vlastne, treba ju chápať. Musela bežať za svojou skutočnou láskou. No nie?